Digitalizácia televízneho vysielania je tu. Vysielač Magura od dnes vypína analógovú formu vysielania a bude šíriť vysielanie už len digitálne. Televízia Oravia v tomto prípade nemieni zaspať na vavrínoch. Spustenie vysielania DVB-T je nielen pre našu regionálnu televíziu kľúčové. Na Slovensku sa plánuje vysielať digitálne, terestriálne s celým pokrytím republiky od decembra 2011. TV Oravia nemôže byť vzhľadom k možnostiam šírenia jej signálu výnimkou. Analóg je jednoducho zastaralý. TV Oravia by mala využiť služieb českej firmy B+ TV z Klimkovíc. Tí majú niekoľkoročné skúsenosti s prevádzkovaním a inštaláciou vysielačov. TV Oravia je pevne rozhodnutá prostredníctvom tejto firmy postaviť vysielač. My na slovenském trhu nejsme žádnými nováčci, protože první televizní vysílač, sice analogový, jsme postavili pro TV Naša v Košicích asi před 15 lety. Takže teď v podstatě na tu tradici navazujeme a dále se rozvíjíme s různými dalšími produkty, jako bezdrátový obecný rozhlas implementovaný právě do DVB-T vysílání. Vysielač by mal byť umiestnený v lokalite Bobrova. Samozrejme, že si k tomu budete musieť prikúpiť vhodný DVB-T príjimač v prípade, že ho nemáte zabudovaný vo vašej TV. Vhodné DVB-T príjimače budú označené logom. Pro lokální provozovatele se počítá vlastně s vyzářeným výkonem toho vysílače do 2 kW, což znamená v takovém nějakém středně rovinatém terénu rádius pokrytí cca 30 až 50 km. Kúpou takto označeného príjimača bude mať divák istotu, že spĺňa všetky technické normy pre použitie v slovenskej sieti digitálneho terestriálneho vysielania a zároveň spĺňa požiadavky na kvalitu. Analogové vysielanie sa má ukončiť z vysielača Magura už dnes 18. apríla. Automaticky to zasiahne okresy Námestovo, Dolný Kubín a Tvrdošín. Na Oravu teda prišiel čas digitalizácie. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.